Ukážeme si OpenOffice v prostredí operačného systému Ubuntu. Spustím si spúšťač kliknutím na logo Ubuntu a mám tu StarOffice, ikonku OpenOffice a spustím si ju. Prvýkrát po inštalácii chce odo mňa zadať meno a priezvisko. Toto meno a priezvisko sa bude zobrazovať v dokumentoch, ktoré vytvorím vo vlastnostiach. A vidíme štartovaciu obrazovku, v ktorej si môžem spustiť jednotlivé moduly, textový dokument, zošit, prezentáciu, kresbu, databázu, vzorec. Môžem si doinštalovať šablóny, otvoriť existujúci súbor, prípadne si stiahnuť šablóny, rozšírenia alebo prejsť na stránku OpenOffice. Z kontextového menu môžem si tiež vytvoriť nové dokumenty, otvoriť existujúce, otvoriť nedávne dokumenty, môžem použiť sprievodcu na vytvorenie listu, faxu alebo nejakých ďalších dokumentov. Môžem aplikáciu zatvoriť, prezrieť si šablóny, ktoré mám nainštalované. Nemám žiadne, zatvorím si. A momentálne ostatné ponuky mám v podstate neaktívne, keďže nie som v žiadnom moduli. Ukážme si modul Writer alebo nástroj na vytváranie textových dokumentov. V prostredí môžem vidieť hlavnú časť, zaberá vzhľad strany, do ktorej budem vpisovať text, a môžem vidieť aj v hornej lište nástrojov na možnosť vytvoriť nový dokument, otvoriť existujúci dokument, uložiť dokument, dosledovať dokument ako e-mail, vytvoriť PDF dokument, tlačiť, vytvoriť si náhľad strany pred tlačou, vypnúť alebo zapnúť, kontrolu pravopisu, ďalej pridávať odkazy, tabulky, vyhľadávať v texte, ďalej mám nástroj na prácu s textom, kde si môžem zvoliť štýl, typ písma, veľkosť písma, zvoliť vzhľad písma, či bude tučný, šikmý, počiarknutý, zarovnávať text. Môžem vyrábať číslovanie, odrážky, odsadenie alebo vyfarbiť si text. Tieto nástroje môžem vidieť aj v bočnom paneli, kde mám tiež nástroj na prácu s textom, ktoré som mohol vidieť aj v hornej časti, prácu s odsekom, vytvárať rozostup medzi riadkami, zarovnávať, respektíve odsádzať text od okraja. Tiež môžem zvyšovať rozostup podľa centimetrov. Ďalej, keď si rozkliknem, môžem si otočiť stranu, môžem si zmeniť veľkosť strany, zmeniť si rozloženie, ako bude radený text,
napríklad do stĺpcov, do 2 alebo 3 stĺpcov. Mám tu už predvolané ponuky. Zmeniť si veľkosť okrajov, tu vidím, čiže reálne môžem písať iba 2 cm od okraja. Tiež v bočnom paneli si môžem upravovať štýly, prípadne vybrať z predvolených. Nájdeme v bočnom paneli aj galériu obrázkov a navigátor, ktorý ma naviguje po objektoch a upozorňuje ma o objektoch, ktoré mám v dokumente. Ja si dám teda záložku vlastností, ktorú budeme používať najčastejšie a môžem si skúsiť začať písať text. Toto je testovací text. Enterom prejdem na ďalší riadok. Enter. Ďalší riadok. Môžem text odsadiť. Napríklad zarovnať ho doľava, doprava, na stred. Text je zarovnaný na tom riadku a automaticky mi neprepne na zarovnanie naspäť. Čiže si pamätá vlastne nastavenie. Ak si dám tučné a začnem písať, pamätá si nastavenie, aké si zvolím formátovanie a ak si ho chcem prepnúť, tak nesmiem na to zabudnúť si prepnúť formátovanie. Štandardne sa píše dokument tak, že ho napíšem neformátovaný a potom si neskôr doplním formátovanie tak, ako potrebujem. Spravím si odseky, číslovanie, rozostupy a podobne. Takže sme si prezreli nástroje. Takže už mám napísaný text a môžem ho upravovať. Môžem ho vytučniť, zošikmiť, počiarknúť, teda zarovnať doprava, doľava, do bloku. Môžem si skúsiť vytvoriť číslovanie, položka 1, 2, mlieko. Dvojitým poklepaním na Enter zruším číslovanie. Takisto si môžem robiť odrážky. 1, 2, automaticky ich doplňuje a dvojitým poklepaním ju zruším. Tiež si môžem zmeniť typ písma. Preto by som doporučoval napríklad zmeniť si formát až po napísaní textu, aby sa mi nestalo, že napríklad na niektorých riadkoch mám zarovnanie zapamätané z toho nastavenia, ktoré som mal predtým určené. Takže si vyberem, označím myšou text alebo šípkami a podržaním klávesy Shift si označím text a potom si ho už naformátujem tak, ako mi je potrebné a tiež si vyskúšam dať odrážku pred už napísaný text. Tiež si môžem dať číslovanie pred už napísaný text. Skúsim si označiť tieto dva texty a spraviť si číslovanie a označil mi pekne riadky.
Pozrime sa na Calc, nástroj na prácu v tabuľkách. Ja som si ho už pustil mimo spúšťaču, kde vidím taktiež skratky na prácu so súbormi. Tiež tu vidím nástroj na formátovanie textu, ale tiež tu môžem vidieť aj skratky na zmenu formátovania buniek. Toto pri niektorých funkciách môžem využiť. Môžem zmeniť orámovanie bunky. Ak by som si chcel zvýrazniť nejakú časť bunky, takže skúsim si nejakú bunku orámovať. Napíšem si, že výsledok. Kliknem do bunky a napíšem si výsledok. Bunka je jednotlivá položka, ktorá je určená písmenom a číslom. A následne môžem sa odkazovať na túto bunku v mojich vzorcoch. Orámujem si teda ten výsledok. Kliknem na orámovanie, zavriem ho. To mám bez orámovania, čiže musím vložiť túto. Teraz už máme bunku orámovanú. A do nej vložím výsledok a ukážeme si nejakú matematickú funkciu. Tiež tak ako vo Writeri mám nástroj na formátovanie textu v bočnom paneli, ale nástroj na zarovnávanie textu a obsahu v bunkách. Môžem dokonca aj otáčať obsah v bunkách. Môžem si zmeniť pozadie. Tiež tu mám aj na prehľadnejšom väčšom paneli. Môžem si zvoliť orámovanie alebo okraj bunky. Tiež si môžem vypnúť mriežku medzi bunkami a tiež pracovať s formátovaním čísla v bunkách. Tiež tu nájdem štýl a formátovanie, keďže je určený Calc skôr na výpočty, tak ma až tak veľmi nezaujíma formátovanie. Môžem si vkladať obrázky do dokumentu, prehľad medzi objektami v dokumente. A tiež mám aj záložku s funkciami, ktorú mám aj v hornej časti okna. Môžem si medzi funkciami prezerať a toto je hlavná časť, ktorú by som asi používal v Calc. Takže si skúsme hneď spočítať sumu. Takže ja si zadám nejaké čísla. A mám buď na bočnom paneli vyberiem z funkcií nevšimol som si, kde som mal kurzor v bunke, takže to zatiaľ zruším. Môžem si zobraziť všetky funkcie, buď v bočnom paneli, alebo si prezerám medzi nimi v dialogovom okne. Mne sa to viac páči v bočnom paneli. Môžem vidieť aj popis funkcie. Takže si prejdem na sumu. Som vo výsledku. Pokliknem dvakrát, čím sa mi doplní vzorec do bunky, alebo môžem
napísať rovná sa a začať písať vzorec, ak si pamätám funkcie. Vyberem myšou podržaním dáta v bunkách, ktoré chcem spracovať touto funkciou a stlačím Enter alebo hore na ikonku fajky. Stlačím Enter a mám spočítaný výsledok 34. Môžem si skúsiť dať aj výsledok na druhu, čo je square root 2, vráti odmocninu z druhého čísla, druhú odmocninu z čísla. Dvakrát poklikám, doplní sa mi vzorec a dám si napríklad číslo 9. A vlastne odmocninu, ja som ju chcel na druhu. Takže neviem teraz z hlavy, aká je funkcia na odmocninu na druhu, tak môžem zapísať si vzorec, buď kliknutím na rovná sa, alebo ho normálne ručne napíšem rovná sa a chcem na druhu, čiže to bude bunka E10, tak si zadám bunku E10 a to sa označuje striežkou. Je to znak v počítačovej terminológii, čo sa označuje striežkou. Striežku zadám v prostredí Ubuntu stlačením pravého Alt na klávesnici a číslicou 6 nadám 2. Dám Enter a mám z E10 na druhu by malo byť 64, E10 je 8, čo je správne. Môžem tiež robiť rôzne operácie nad dátumami, čo ak si zadám napríklad 12.4.2015, tak automaticky to mám rozpoznané ako dátum. Ja som si už preklikol vo funkcii dátum a čas a vybral som si mesiac napríklad, takže budem očakávať, že mesiac mi vráti poradové číslo mesiaca v roku 1 až 12 v závislosti od dátumu. Čiže budem očakávať, že mi vráti táto funkcia štvorku. Môžem takto G10, môžem takto robiť rôzne zložitejšie operácie nad dátami, kde môžem používať aj funkcie času a všetky ďalšie funkcie, alebo si môžem programovať aj vlastné funkcie. Bunky sú radené na listoch, že ak by som mal veľa dát, alebo niektoré by som chcel mať skryté nie hneď na prvom formulári, na prvom liste, tak ich môžem spracovávať z ďalšieho listu.